No, mne o čo ide pri tom, pri pohľade na moje diela alebo nejakom možno prežívaní tých diel, že sa vlastne naruší nejaká taká všeobecná istota. Je, že vlastne niečo, čo vyzerá ako na prvý pohľad, že takto je, vlastne to tak nie je. Čiže mne ide o to, aby ten divák mal absolútne nejaký iný zážitok z veci, ktorá na prvý pohľad vyzerá úplne jednoducho. Hej. Napríklad, ja neviem, to moje dielo Mramor, kedy vlastne mramor je opretý o stenu, ale v stene je schovaný magnet a v mramore je schovaný magnet v tom kuse mramoru a tým, že sa odpudzujú, tak vlastne ten mramor vyzerá na prvý pohľad z diaľky, ako keď divák prichádza, že ten mramor je opretý o stenu, ale vlastne až pri tom fyzickom nejakom možno až kontakte alebo prístupe k tomu dielu vlastne nastáva tam ten skrat v tej realite, o ktorý sa snažím. Že tam ten taký ten jeden moment a vlastne zistí, že ten mramor nedolieha na tú stenu, ale je tam nejaká centimetrová medzierka, kde ten vlastne mramor tak jemne ako keby iba levituje nad tým dotykom, alebo pred tým dotykom tej steny. Hej. Čiže o to sa snažím. No. Ako ten jeden moment takého toho možno spochybnenia. Takže v tej mojej predošlej práci som sa snažil, alebo predošlej tvorbe, som sa snažil sprostredkovať vlastne takú tú otázku, ako môže byť naša pamäť a kolektívna pamäť uchovávaná pomocou nejakého monumentu, keď vlastne tou svojou monumentalitou samou o sebe ako keby nás predurčuje, aby sme sa pri tom objekte zastavili a kontemplovali pri ňom a rozmýšľali, že prečo tu je a na čo tu je. A už ako to písal dávnejšie Robert Musil v jeho stati o monumentoch, že vlastne tá monumentalita môže byť paradoxne to zlo, kedy vlastne v tej veľkosti a v tej svojej monumentalite vedie až k takej ako kalcifikácii pamäti, kedy vlastne my okolo tých vecí chodíme a stávajú sa pre nás neviditeľnými. A pre mňa bolo vždy dôležité, aby som tento pojem monumentu sa snažil dostať do nejakej inej podoby, takže vytváram vlastne nejaké kvázi antimonumenty, ktoré vlastne fungujú vďaka tým princípom, ako aj pri mojich neskorších prácach, pomocou nejakých ako fyzikálnych zákonov, hej, ako je ten magnetizmus, alebo rôzny software, motory a pohybové čidla. A toto miesto, tu, kde sme, tak som si zvolil schválne, pretože toto sú úlomky zo sošia Klementa Gottwalda, ktoré bolo na námestí Slobody, teda teraz sa volá námestie Slobody. A vlastne po odstránení alebo odstrelení tej sochy vlastne darovali tieto fragmenty Vysokej škole výtvarných umení, na ktorej pôsobím. A preto som si vybral tento objekt ako takú názornú ukážku toho, že ako vlastne môže ten znak
alebo ten fragment fungovať v nejakom možno inom prostredí. Že ja by som rád tieto ruky možno použil v nejakej svojej tvorbe a príde mi to veľmi taká metaforická vec, že vlastne niečo, čo bolo monumentálne, niečo, čo nás nutilo sa doslova, vlastne ľudia boli v tej dobe prinútení sa tam zastaviť. Je tu teraz takto ako odhodené a čaká, kým s tým niekto niečo spraví. Celkovo mňa zaujíma história, ale ja napríklad ako nepoužívam nejaké udalosti historické v tých mojich dielach ako niečo, čo chcem ako moralizovať alebo povedať, že takto to bolo a takto to bolo zlé a v podstate nejde skôr o to, že vlastne na základe nejakých udalostí v minulosti sa vyjadrujem k prežívaniu prítomnosti. Hej, čiže ako len vlastne je to ako keby taká nejaká metafora vždy, keď ja neviem, ako tá pamätná tabula s Tisom nie je vlastne a priori o Tisovi, ale je vlastne dielo, ktoré ukazuje na nejakú ako možno nečitateľnosť dejín a vlastne to ako, že nemôžeme obsiahnuť nikdy ten text na tej tabuli, pretože že sa pri príchode diváka sa začne tá tabula pamätná rotovať. Takže neskôr ide o to, že vlastne vzniká až nejaký taký zvláštny ako abstraktný obraz a to, že som len použil tú tabulu, ktorá sa vzťahuje priamo k slovenskému fašistickému štátu, alebo teda jeho predvoju, vyhláseniu autonomie, je vlastne len nejaká ako keby metafora k práve prežívanej dobe, ktorá vieme, kde ide. V poslednej dobe viac inklinujem k objektu, ako som predtým inklinoval viacej možno k performancii a k dielam vo verejnom priestore, pretože trošku som stratil také presvedčenie o tom, že to dielo vo verejnom priestore má v súčasnosti ešte nejakú takú ako totálnu nejakú silu meniť veci alebo pôsobiť na ľudí v tej záplave toho, čo je okolo nás a kde sa ako vôbec ako človek nachádzam v nejakom priestore, že naozaj tých obrazov, ktoré sú na nás ako z každej strany vrhané, tak mám pocit, že to umenie vo verejnom priestore ako keby ťaha za kratší koniec alebo nejak tak. Takže mám pocit, že alebo teda v súčasnosti je pre mňa dôležité pracovať viac menej skôr v ateliéri na objektoch a na inštaláciách, ktoré vlastne potom následne... Nebraním sa ako nejakému vystavovaniu vo verejnom priestore, to vôbec, ale ako keby to... tá moja tvorba sa teraz posúva viac do tej takej ateliérovej, galerijnej roviny. Taký odklon od tej mojej predošlej tvorby a nejaké také uvažovanie
alebo pre zmenu toho uvažovania bola moja posledná samostatná výstava v bratislavskej Zahorian Van Espen Gallery minulý rok s názvom Nultý poludník a ja som sa na tej výstave pokúsil vytvoriť nejaké také ucelené dielo, že prvýkrát som naozaj rozmýšľal nad mojimi dielami v nejakej takej zájomnej komunikácii. Hej. Čiže bol tam pohár s naklonenou hladinou, ďalej tam behal robotický vysavač s čiernym sklom, ktorý vlastne prenasleduje diváka po galerii a naráža mu do kotníkov ako také nejaké čierna škvrna svedomia. A samozrejme tá vlastná reflexia na ňom. Ďalej tam bola práca video Všetká váha sveta, kedy vlastne zase cez ten magnetický princíp držím kovovú guličku na prste v nejakých takých neprirodzených polohách a vlastne vytvára to zvláštne napätie, ten skrat. Ale hlavná vec tam bol inštalácia s názvom AB. To bol vlastne poludník vytvorený priamo pre priestor galérie z veľkej tyče, ktorá sa vlastne s pomocou softvéru pohybovala oproti pohybu alebo rotácie Zeme. Čiže a jednu otočku ten poludník urobil vlastne za 24 hodín. Čiže vlastne ako keby metaforicky tá úsečka AB bola zamrznutá v priestore. Ale naozaj išlo mi o to, že tak jak som hovoril predtým, o tú našu práve prežívanú dobu a kde sme, kto sme, alebo aké by to bolo bez nás napríklad. A tak som sa snažil to naozaj uchopiť tak, aby to fungovalo v nejakej zájomnej symbióze tie diela. Čiže môžu byť vystavované samostatne, aj sú, ale takto by som chcel aj do budúcnosti pracovať, že vždy tie veci tvoriť v nejakých takých ako sériách, nejakých takých ucelených celkoch. Aj keď tie médiá sú v mojej tvorbe úplne rôzne. Takže ja si vždy vyberám médium na základe tej idei. Takže jedna z takých funkcií, ktorú by tieto ruky mohli znova dostať, by mohol byť trebárs popolník, alebo ako tu už je naznačené, jazierko. A